No pred filmom sa veľmi nemáme čo rozprávať o filme, ale tak aké máš očakávania? Žiadne. A tak neprišiel som jak nejaký recenzent. Tešíš sa? Odtiaľ to idem hneď na výlet s manželkou, takže uvidíme. Mám rád slovenskú kinematografiu, cením každého jedného, ktorý sa snaží doniesť alebo pozdvihnúť túto kultúru a tento žáner, lebo tento žáner je podľa mňa že dosť ťažký. Tak proste idem s partiou. Vlastne robil to ešte aj môj kamarát, takže idem sa pozrieť. No ty si mal tiež možnosť hrať podobnú rolu takého nejakého mafiána, tak? Milan Ondrik musel nabrať aj formu, teda cvičil, musel vyzerať ako taký mafián. Čo ty hovoríš na jeho premenu? Ja som nevidel, jak nabral. Uvidíme o filme. On sa tiež venuje takému tomu bojovému umeniu ako ty, tak vedel by si predstaviť si s ním za zápas? Samozrejme, okamžite aj teraz. Tak mu to pustíme. Kľudne. Ako si Hocikým z týchto hercov, influencerov, nemám problém, ja som z ringu s profikmi. A ako si ty spomínaš na tieto 90. roky? Ja už som sa vyjadroval k tomu, keď sme mali ten náš film, takže nechcem sa zopakovať, ale jak? No však korupcia, špinavé peniaze, beztrestnosť a divokosť, divoká doba po všetkých stránkach. No teraz si spomínal, že ideš na Dovču, takže je aj čas na oddych, ale chystajú sa teda aj veľké koncerty, tak v akom je to štádiu? Jasné, za nejaký mesiac, aj nejakých pár dní máme O2 Arenu zasa, máme nejakých 90% kapacity vypredanej, takže sa veľmi na to teším. Bude tam vlastne moje solo, oslava mojej solovej kariéry. Takže teším sa na to, veľmi. Už sme v tej fázi, že finišujeme. Môžeme čakať nejaké špeciálne efekty a kulisy, ako teda s Egom, keď ste mali koncert? Samozrejme, to k tomu patrí. Taká tá akože veľkosť. Takže, no chceme to robiť na svetovej úrovni, tak určite.